Eniky, Beniky, Kliky, B, ktorú Audi si dnes vyberie. Takže vítajte späť u našej garáži. Dneska si nevyberieme nič z parkingu, pretože to, čo budeme dnes natáčať, je už skoro na rampe, pretože není to ešte úplne na rampe. No a máme tu zase V6-ku, 3 liter, supercharged. No a veľa ľudí sa nás pýtalo na názor, že čo si o týchto motoroch vlastne tak všeobecne myslíme. A toto video bude taký priamy dôkaz, ako sa to nerobí a ako sa môžu veci vyvinúť veľmi zle v neprospech takého majiteľa. Takže je to facelift, ako môžete vidieť. Má to už tie ledkové svetlá vpredu. A toto auto má nabehaných, prosím pekne, 94 000 mil, čo je asi 150 000 km. Ono, toto auto už bolo v inej garáži predtým, ako sem prišlo. No a nejaký majstro, ktorý na tom pracoval, tak vymenil úplne všetko a to auto není stále tak, jak má byť. Takže na tomto motore je nový ventil pod kompresorom, má novú vodnú pumpu, má nový termostat, streky boli vybrané, proste brutálne veľa vecí sa na tom robilo. Po asi takom 3000-ovom účte sa stalo to, že chlapcov napadlo, že poďme aspoň pomerať kompresie, teda už keď sme minuli toľko peňazí. Máme tu problém, že na 6-ke sú že vraj nízke kompresie. Takže začneme dneska tým, že ideme vlastne diagnostikovať po druhej garáži, čo sa porobilo a neporobilo. A bude toto video asi mať viac častí, pretože robiť hodinové videá na YouTube není pre nikoho dobre, takže budeme to tak postupne vám dávkovať, aká je situácia s týmto konkrétnym autom. Jediné, čo vám ešte poviem, veľmi zlá vec, vidím, že už tam je väčšia kladka. Hej, ono je tam aj tento remeň, ktorý by mal byť že vraj taký, čo nešmíka a neklže. A keď sa pozrieme na prednú masku, tak ja tam nikde nevidím veľký chladič. Je tam veľa pavúčina bordelu a vidím tam štandardný chladič vzadu. Hej. Takže hneď viem, že toto auto proste bolo tuningované, hej, určite tlačí nejaké zaujímavé čísla, ale nechladíme. Takže uvidíme, či urobila tá garáž pred nami nejakú chybu a iba zle diagnostikovali to auto a budeme to vedieť opraviť za 3, 2, 1, alebo budeme vyberať ten motor von a musíme ho celý rozobrať a možno ho bude treba postaviť. Neviem. Hej, usaďte sa, ideme na to. Takže tu nacítime riadne veľa benzínu. Takže dobre, ideme zmerať kompresie. Takže to není dosť, no. Toľko keby mám doma v kosačke na trávu, tak to veľa nepokosím. Takže 6-ka má necelých 4,5 baru. Dobre, uvidíme, čo chalani porobili. Ideme na dole kompresor, idem vyberať motor ešte von. Takže uvidíme, čo sa deje tam. Takže podarilo sa mi dať von supercharger a určite sa tu niečo dialo, pretože sú označené aj matičky, aj šrobiky, aj PCV ventil. Mirko ma opustil, je piatok, večer, odchádza so slovami, že ide na steak, tak som si objednal junk food McDonald's. No a venujem sa tu na tejto záležitosti, takže ideme určite túto stranu dole a ideme sa pozrieť, či nám nespôsobuje nízke kompresie, napríklad strek, a uvidíme. Ako môžete vidieť, tie všetky šrobiky sú poznačené asi krvou mechanika, pretože sú červené, ale reálne sa mi toto nezdá, že je tu dosť veľa bordelu na to, že ten ventil mal byť menený, čo je veľmi divné. Samozrejme, tie klapky sú vyčistené, čože fajn. Ale keď tu nás zasvietíme dovnútra, tak mne sa tak vidí, že už tam je vidno nejaké škrabance na bloku motora znútra. Takže, dobre, ideme toto odmontovať dole a uvidíme. Zasvietíme tam kamerkou dovnútra, čo sa deje. No. Videli ste ten záber z tabletu, aj tá kamera akože není buhviaká, ale je tam taký pásik olejový, takže predpokladám, že na tej výfukovej strane
bude určite ten piest od mazacieho krúžku proste prasknutý, čo už sme videli veľakrát, takže nebude asi veľký význam robiť tu na nejaké šarapaty s tým strekom, pretože taktiež táto separátna klapka je komplet od oleja. Takže tak, a vítajte v našom reálnom živote s motormi. A ako sme vraveli v tých prvých videách, hej, najprv musíme diagnostikovať, potom to musíme opraviť, hej, potom môžeme jazdiť a až potom môžeme žiť. Takže momentálne sme pri prvom bode. Diagnostikujeme a o chvíľu ideme opravovať. Takže hej, ideme vybrať ECUčku, celý lúm, to znamená, že celú kabeláž musíme odpojiť aj s motorom. A pekne to dáme na stolíček, rozoberieme túto hlavu primárne, uvidíme, aké je tam poškodenie, či vôbec tento motor vieme zachrániť. A budeme asi pravdepodobne stavať motor. Takže ak to chcete robiť doma v kôlni, tak bude to možno ideálny manuál, ako sa taký motor skladá. Dobre, najprv von a uvidíme. Týka z vrchu motora, tam si myslím, že sme takmer nachystaní na demontáž motora z karosérie. No a tu nás sa niekedy nachádzala riadiaca jednotka motora. Tu nás sme odpojili dva konektory a hlavný pozitív, ktorý bol odpojený. A vlastne tá kabeláž ide takto poza a potom tu na cestu prepážku k motoru. Takže to bolo demontované, aby ste mohli vlastne tú celú kabeláž vybrať von, tak tu je taká spera, ktorá bola tiež demontovaná. Tu nám bola hlavná platňa, kde sú vlastne našrobované a chytené všetky káble. No a ešte musíme odmontovať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aj do 10 viem narátať, aby sme vlastne odšrobovali zavesenie tlmiču zhora, to pôjde celé dole. Čo sa týka motoru, tak B8,5, S5, S4, oni majú takto urobené tieto rýchlo klipky, čo idú do kúrenia, takže to bolo odpojené. Tam je ťahlo na prevodovku, to bolo tiež odpojené odtiaľto zhora. Potom samozrejme bol odpojený EVAP, čo je odvetrávanie nádrže, hlavný palivový prívod. Tu je odpojená jedna hadica od chladiacej, tu na taktiež chladiaca. Tu bola ešte jedna chladiaca hadica, ktorá bola odpojená. Samozrejme, vzduchový filter bol demontovaný. A úplne najdôležitejšia vec, ak si všimnete tu na zhora, treba dávať pozor, keby ste sa to rozhodli niekedy robiť, tak tu na táto kabeláž pokračuje dole na klimatizáciu, ktorá bola tiež mimochodom odpojená. A ide tu jeden konektor tu na do tejto strany. A tu na je možno vidno, tak toto tu je elektrická pumpa. No a ten konektor, a keď neodpojíte, tak ho odtrhnete. Takže toľko vecí sa odpájalo asi z hora. Teraz prejdeme z boku auta, kde som sa ja tentokrát rozhodol to robiť trošku inak, ako sme to robili doteraz. Zavesil som tu na brzdový strmeň, ktorý bohužiaľ bol prevedený tu na zozadu a nebolo tu žiadne miesto, aby proste prešiel týmto priestorom. Takže sme museli vybrať túto mrchu, tú najdlhšiu skrutku, ktorá tam vlastne je. A demontovali sme to tak, že to pôjde celé teraz dole. Takže pôjde aj tlmič a horné zavesenie komplet s ramenami aj s nápravnicou. Samozrejme tu na je ABS senzor a taktiež senzor na platničky. Ja tu, ten bol odpojený. Takže to isté sa stalo vlastne aj z druhej strany. No a teraz si dvihneme auto a pozrieme sa, čo všetko bolo treba odpojiť zo spodku. Zo spodu máme problém, pretože tento výfuk už nie je originál, je to Miltek, zas a znova. Brutálne ich nenávidím, oni sú fajn, hej, ale tieto spoje sú tak presné a ešte tam dávajú silikón, že sa to proste nedá vybrať z tohto spoju.
Takže sme museli demontovať ten výfuk vlastne odtiaľto, čo už bude trošku mierny problém, pretože nám to zavádza. A čo sa týka zo spodu, tak samozrejme sme dali dole klipku z kardanku. To znamená, že ono to je len nasunuté. Potom tu máme odpojený hlavný prívod nejakej elektriky a senzorov do posilňovaču, ktorý je plne elektrický, čo sme sa už aj minule s Mirkom bavili. A zo spodu máme tieto senzory, ktoré sú na xenonové svetla, aby vedeli, akú majú výšku. Tie boli odpojené iba konektory, to pôjde celé spolu dole. No a tu máme odpojenú zase jednu hadicu na tú rýchloklipku. Tu máme odpojené dve hadice, čo idú do radiátoru dopredu, čo je na kompresor. No a tu je ten jeden konektor spomínaný, takže treba dať pozor, treba ho odpájať, inak ho odtrhnete. Samozrejme klíma, čo sme sa už bavili zhora. No a z tejto strany sme previedli, čo je hlavná kabeláž na štartér a alternátor. Takto tu na hore už máme odpojené, čo ste mohli vidieť. Ja určite odporúčam, keďže ten motor už nebude potom prísť zo spodu, odpojiť senzor na kľukovú hriadeľ. Taktiež som už odšroboval dve šrobky alebo skrutky, ktoré boli na prevodovke, pretože tá prevodovka pôjde dole. Takže aby sme si nekomplikovali zbytočne život. A to je asi tak všetko. Si myslím, že sme pripravení na demontáž, takže ideme sem dať stoliček a ideme to dávať pekne dole. Samozrejme, toto je automat, takže tu sú trubky vyvedené do chladiču. To musí byť taktiež odpojené, aby sme nič neodtrhli. Ešte tu máme jeden konektor na olejový senzor hladiny oleja. Takže to bolo všetko odpojené, aby sme ho nepoškodili. A môžeme ísť na to. Chcem ešte pristaviť pri tejto upgradeovanej kladke a môžete vidieť, že toto je obvod alebo priemer tej kladky na ten kompresor a to za ňou je originálny priemer, čože asi tak, ja neviem, 8 mm menší na zbytok, čiže vodnú pumpu, alternátor a všetky komponenty, ktoré sú na tom remeni. No a tým, že tá kladka je vlastne väčšia, tak ten kompresor sa točí rýchlejšími otáčkami, čo znamená, že on robí aj viac tlaku, ale zároveň sa aj viac zohrieva. A to znamená, že čím viac sa to zohrieva, tak tým viac horúceho vzduchu ide do toho motoru a tým viac to škodí všetkému. Hej, teplo není dobré pri spaľovacích motoroch. Takže v prípade, že máte záujem robiť niečo takéto, je to úplne fantastická vec. Zvýši to výkon jednoznačne, hej, akože odporúčame, ale keď už robíme niečo takéto, treba to urobiť poriadne a jednoznačne tam treba dať ten veľký chladič. Hej, pretože keď sa pozriete tu na, tak ako som vraval na začiatku toho videa, ten chladič je stále originálny a už tiež nie iba najlepšie vypadané tie elementy, ktoré by mali pomôcť chladiť. Tam už není. No a takto vypadá nejak prázdne autíčko bez motoru, chuďatko. Takže, dobre, máme čo robiť, ideme rozoberať. Demontovali sme prednú trubku pre chladiacu zmes, čo ide do hlav. A musel som ísť na záchod, grcám, jak toto volá, to môže spraviť. Hej, za toto
by sa mali odtíňať ruky. Hej, človek, ktorý za toto vypýtal peniaze a dokázal toto spraviť, hej, že tam namrdal silikónu, ale že brutálne veľa silikónu. Hej, ešte aj do toho termostatu, kde proste majú ísť nové gumičky, čo stojí asi 4 koruny, tak by som mu polámal ruky. Hej, proste masaker. Za toto Volado vypýtal peniaze. Som ešte veľmi som zvedavý, že čo nájdeme, keď budeme dávať dole tento ventil, pretože už asi vidím, čo nájdeme. Mám podozrenie, ale nebudem nadávať predtým, ako to dáme dole, lebo mám potom veľmi vysoký krvný tlak. Takže ideme pokračovať rozoberaní. Takže znova tu máme ukážku Silikon Majstra, kedy tento nový termostat má vlastne novú gumičku, ktorá tam úplne fantasticky sedí, pretože tak je to vyrobené. Vypadá, že ten termostat je nový, ale pre Boha, prečo tam dal ešte silikón? Prečo? Nechápem, hej. Grcám z týchto vecí niekedy, grcám. Takže znova som sa musel ísť vygrcať, hej, lebo to nie je normálne, čo niektorí ľudia dokážu porobiť, hej. Ako volakto môže toľkoto silikónu nagrcať na takúto záležitosť, hej. Ten silikón je masný a ten tlak, ktorý tam aj tak je, ho povytláča von, hej. Toto proste urobil len úplný idiot. Aj keby tento PCV ventil, alebo ventil na odvetrávanie skrine chlukovej hriadele bol nový, tak určite nepoužijem znova, pretože už je tam silikón, hej. Takže aj tak ho bude treba vymeniť. Tak toto začína byť taký už normálny problém pri týchto autách, keďže táto reťazka sa točí proti smer hodinových ručičiek, tak tu nám to sem tam zarachotí a tento plastik hore sa zlomí. On keď už úplne takto padne preč, tak potom sa to tu šúcha len po hlave. Takže tak, no, ideme na dole túto hlavu, odseparujeme motor od prevodovky, rozhodíme spodok a ideme vybrať tento piezdvon, uvidíme. Takže dostali sme sa do bodu, kedy sme sa presunuli na náš operačný stolik. Tento stolik pôvodne začal svoju kariéru ako kancelársky stolik, ale potom na dôchodok skončil tu na u nás. Takže teraz konečne robí poriadnu robotu. Budeme pokračovať s komponentami, ako je alternátor, pumpa na klimatizáciu. Pravdepodobne rozoberieme už aj zadok, takže odstrojíme ten motor komplet od reťazok a musíme si dostať na spodok motoru, aby sme vedeli rozobrať kľukovú hriadeľ, ojničné ložiska a budeme tie piesty po jednom vyberať von. Takže moje očakávania sú veľmi veľké. Číslo 6. Je to 6 vôbec? 1, 2, 3. To bude 3, pardon. Takže číslo 3 by malo mať puknutý piest. Uvidíme, keď ho vyberieme von. Zatiaľ sa nejavia žiadne známky toho, že by tam mal byť nejaký problém. Vidím tam obkreslenú nejakú kružnicu na tom válci. Uvidíme. Ideme to rozobrať a hneď zistíme, čo s tým je. No a tí, čo nás už sledujete a ste nás aj kontaktovali, pretože ste sa nás pýtali na nejaké veci, tak toto je normálne. On ten zotrvačník má mať takú vôľu. Takže v prípade, že nájdete niečo takéto na 7-stupňovom DSG, tak sa vôbec nemusíte bať. Objednáte nový a príde presne taký istý. Hej, má to tak chodiť. Zhodili sme dole zotrvačník. A ako som vravol, že to je normálne, tak ono je, ale toto už normálne není. Takže... Toto malo byť niekedy nejak tam, hej, už to nie. A ja neviem teraz, že čo sa stalo.
ale určite to nejdeme opravovať, takže keď vám to takto vypadne, hej, tak to treba vymeniť. Takže million pounds later, alebo jak sa vraví na Slovensku, hej, strašne veľa peňazí, zas a znova, a nevadí, no, budeme musieť objednať nový. A som si práve uvedomil, že bude asi lepšie ten motor otočiť, aby ste videli, čo robím. Yeah, buddy! Lightweight! Situácia asi takáto, hej, bol som z toho milo nemilo prekvapený, že čo sa nám vlastne stalo, pretože ten piest, ktorý je tam na stole poškodený, není, čo je veľmi dobre. Ale pozerám sa tu na túto medzeru, na tomto piestnom krúžku a vypadá byť dosť veľká, to je jedna vec. Druhá vec je, že stále ten krúžok pruží. No aj to znamená, že tu na v týchto častiach bola, kde je akoby viac vyšúchaný. Toto je inak stierací krúžok, toto je tesňací krúžok, čiže ten horný. A tu keď sa pozriete na toto, na tej kamere to není dobre vidno. Tu na táto časť, normálne vidím, že je tam tieň. A potom tu na táto časť, vidím tiež, že je tam tieň. No a dôvod, prečo sa niečo také deje, môže byť veľmi jednoduchý. Pretože ja a Mirko, čo sme rozoberali tieto motory, som v živote nevidel takýto olejový krúžok. Nikdy. On by mal vypadať aspoň takto nejak, že sú tam nejaké náznaky, že ten olej má kade ísť. Ale tu na ďalej, keď ideme od toho spoju, tak tu na už není náznak, že by tam mal ísť olej. Proste není. Takže osobne sme prišli k nejakému záveru, že jednoznačne musíme dať, keď tento motor budeme robiť, zmerať ovalitu všetkých válcov. Uvidíme, čo na to povedia chlapci v shope, machine shope, čo nám takéto veci riešia, hlavy a tak ďalej. Ale hlavu, ktorú máme tam, som pozrel ventily, či nie je niečo puknuté a tak ďalej, to vypadá byť všetko fajn. No a jediné, čo mňa napadá je, lebo tu je aj otlačený na tomto válci, toto je ten válec, čo má nízke kompresie, hej, tak tu je vidno, že sa niečo dialo. A nám sa zdá, že ten piest tým, že nebol lubrikovaný, hej, tak začal robiť takéto pohyby. Hej, proste nechodil hladko hore-dole, ale proste sa akoby začal zadierať pomaly. A to malo podľa nás vplyv na to, že tie piesne krúžky sú opotrebované na tomto jednom válci a netesnili. No, každopádne, hej, katiky ste videli, tie vôbec nevypadajú dobre. Tie sú proste, tie sú hotové, takže tam budem musieť dať športové katalizátory a taktiež na tejto strane ten katalizátor bol tak rozsypaný, že ten výfuk bol podľa mňa upchatý, hej, takže určite aj vyššie teploty museli byť na tejto strane. A vravím, no, toto som ešte nevidel, takéto olejové krúžky, tie sú fantastické. Takže tak. Dobre, takže narobili sme veľa bordelu a toto je taká nejaká situácia. Určite, keď sa budete zaujímať o to, prečo sa to stalo, tak ja osobne si myslím, za prvé, hej, tie katalizátory proste išli do kytiček, za druhé, to auto nebolo pravdepodobne dobre servisované, za tretie, kvalita oleja asi nič moc, za štvrté, určite odporúčame robiť výplach oleja, hej, pretože videli ste tie piesne krúžky a v jakom sú stave a tým, že to celé nebolo mazané ako malo a sa to prehrievalo, tak sa stalo
to, čo sa stalo. Každopádne tento motor zoberieme skontrolovať. No a situácia je momentálne taká, že musíme tam dať nejaký druhý motor, pretože toto, kým postaváme, to bude trvať milión rokov a v Anglicku je zase tiež taká situácia, že človek o tie motory nezakopáva. Nezakopáva, spomen čerta. Takže sranda bokom, hej, máme tu komplet motor nachystaný, ktorý sme stavali, takže tam je vlastne všetko nové. V budúcom videu si ho pozrieme kolo dokolo, ako to vlastne vypadá. My musíme prehodiť na ňo klimatizáciu, alternátor, no a zotrvačík musíme kúpiť samozrejme nový. A vidíme sa v druhom videu, vážení, takže majte sa krásne. Pekný víkend.